Nazdar. Ja, čau, jak sa máš? Dobre, a ty? Celkom to ide. Dneska taký hlupý deň. Ale by som si dal také čipsy teraz. Počkaj. Čo? Skade. Nemám ale takú slovenskú. Čo sa niečo sladké, nejaká čokoláda. Moment. To si niečo nehrá. Čo je to? Čo sa deje? Si sa zle vyspal? Bohovia k tebe naklonený, alebo čo? Nemal taký som smedný. Zdravím vás, som Peter Keniva a skúšame ochotu ľudí žijúcich v Košiciach. Máme pripravených zo pár fint, ktoré sa spýtame konkrétne chodujúcich ľudí. A tu máme jedného. Prosím ťa! Ješ sem, hej, super. Ty si tu miestný? Prosím ťa, hej? Miestný si? Nie super, tak nie tu Lidl. Lidl, prosím ťa. Prosím ťa, Lidl, vieš mi hľadať? Nebývam. Nie, ale... Fajne, prosím vás. Ja to nebývam. Čože? Fajne. Ale len Lidl teba chcem. Však ty debil. Tak, vidíte, ochota ľudí na Slovensku alebo v Košiciach žijúcich je veľmi mizivá, nízka. Pomaly to tu upadá a poslám pozdrav do štúdia. Čo sa deje? Do pekla nemám kľúče. Otváraj, beri svetlo. To nechápem. Ahojte, to som zase ja, Peťo Keniva. Vítam vás v druhom dieli nášho seriálu. Skúšame ochotu ľudí tu žijúcich v Košiciach a zatiaľ sa nám veľmi nedarí. Vyhľadali sme si tohto človeka, sleduje nejaký športový zápas. Poďme sa ho opýtať bližšie informácie. Možno nám povie viac. Ahoj, čo tu robíš takto sám neskoro? Dobrý, tak je tu vlastne zápas ten v plávaní na 100 metrov v štýle kráv, ale Aha, kráv, zober plávanie, ako trošku sa nám toto. Počkaj, ale odkiaľ si zobral tú vodu? ja proste za mladá som to lepšie vedel. Tak, Peťo Keniva, vraciam slovo do štúdia. Dobrý deň, vítajte v tretej epizóde o ochote ľudí. Dnes vysielame z Ružomberku. A tam máme jedného človeka. Poďte. Dobrý deň. Môžem sa vás opýtať jednoduchú otázku. Jednoduchú. A čo ide? Chceme... To je naozajstná kamera? Áno, samozrejme. Ukážeš? Môžete sa pozrieť kľudne, len chcel som sa opýtať na jednoduchú otázku. No, hej. Neviete, kde je tu Lidl? Neviem, ja hľadám moju Andrejku. Tam mi stratila pred chvíľou. Berte. A ako vám môžeme pomôcť? Sa volá Aragok. Vážne? Hej. A viete, kde je tu Lidl? Ona rada chodila tu rada chodila. Čo? Aj päť nezbieram. Toto volám sa Martin Baláš a to... Dajte mi to na kazetu, potom ukážem babke. Môžem? Samozrejme. Volám sa Martin Baláš a toto bol tretí diel o ochote ľudí. V kletke bola. 100 hrmených kucí špagát. Čo sa deje? Ja to poslali zase tu, idioti tu žijú v tom Ružomberku. Idioti. Hej, ale... A vy odkiaľ ste prišli?